V 50. rokoch ma Rada miestneho národného výboru Ladomirovej poverila vedením obecnej kroniky. O tom mám poverovací dekret. Za vedenie kroniky kronikárovi patrí pri dodržiavaní podmienok uvedených v článku 2, bod 4 za každú schválenú stranu 15 KČS. Záznamy napísanej kroniky za predchádzajúci rok predložte Rade miestneho národného výboru na schválenie najneskôršie do 15. marca nasledujúceho roku. To trebalo vždy chváliť a chváliť. No. Potom po čase už ma to prestalo v tom baviť. Tak som pomaly zanechal. Lebo ja som nebol straník a toto zriadenie sa mi nepačilo. No. To politický natlak bol na kronikároch. Odnesol im tam a viacej tú kroniku na neviem, už neišiel. Tamto som nedokončil, viete? Ale som nechcel na ne do rúk tamto zobrať. Darmo by ste pošli teraz medzi obyvateľov obce zistiť nejakú historickú udalosť z obce. Ľudia už sa nepamätajú, vymýšľajú a dokonca aj odmietajú povedať pravdu. Mladý pán, ja toho veľa pamätám. Ja som najstarším mužom v obci Ladomirova. Volám sa Tomáš Ladomerský. Знаєте, молодий панко, я дотераз пережив 6 режимів і 2 війни. Получка того хотаря Ладомирського патрило праві нам, а зараз нам zostali už len toto orіх. Ja sobie pamiętam wszystkie odchody i przychody vlakів, no lenže je mi to całkiem na nic, protože w naszym okresie w ogóle żeleznicznej traty nie je. Veľa ľudí chodilo za mnou i veľa mi ospravedlali o všetko. Teraz to tie všetky veci, ktorým zapamiętal, nechcem mi z hlavy.
Ja si все пам'ятаю, младий панко, мам пам'ять, як то товариша. Moja sestra Haňa bola bars krásna dívka. Každomu sa páčila a všetky paribci za ňu chodili. Moja sestra mala 3 frajírov, no ale bola Prvá svetová vojna a prišli na vojnu. Jeden po druhým padali. Ľudia hovorili, že to len za to, že im porobila. Prez náš Valav išli vojaci, to znamená front, ale to boli chlapi. Krásne. Toto vojaci mali jednu chybu. Brali všetko ľudom, rekvirovali im majetok. Ľudia schovávali si svoj majetok do lisa, že by to vojaci nenašli. Toto husáre sa strašne nahnívali na tých Valavčanov a chceli podpaliť Valav, že by si lepšie na nich posvítili. Tým husárom v tým domi moja sestra vysluhovala. Všetko im nosila pijateku, až tak, že ich opila a všetky pospali. A ráno prišiel rozkaz, že musia ísť z Valavu het. Moja sestra, i keď zachránila celý Valav, ľudia i tak na ňu bisedovali, že ona sa spolčila s týma husariami a tancovala s nima a vystrajala tak, že jej pohovárali, že ostala stará dívka a merla stará dívka. Ja si pamätám, jak sestra moja spievala takú spievanku maďarsku. Abarátok, faci poden jarnak, azok elik vilagukat, ekitketen halnak. To pamiętam tak, jak teraz was widział, bo bardzo was nie widział, ale tak teraz wszystko. To wszystko to selo tam, wszystko Żyd był. Bardzo wiele było Władimira Żydów. Tak ich na drahu, tam jak tepер to na draha, to ich postawili wszystko, 18 fur koni, no wozів, 18 postawili na drahu, a to Żydy wszystko przychodzili, musieli jeździć na co te wozy. Także dziewka do 1 godziny ночі tak руку trzymała na piecu, a plakała, a Gneso se ne znaš nič. Gneso, što vidiš, budeš vidjela na nas, budete i vi to čekajte. Čekajte i vi to. Taka židivka bila bar dobra, milva i bilo meno.
Та я їй говорю, Мірло, ось це мою гуню, то моє, ось це лах, а не хоче. А не сюди, чесно, піду і я. Що це буду сама робити? Боятися? О, Боже, яка красна болі, хоч котре. Йой. Moj otec pred vojnou si kúpil takýto aparát a fotil ľudí z dediny, aj z ostatných dedín, aj na občianske preukazy. Aj vyrábali sami to všetko, tie fotky. Kto prišiel, fotografovali, potom cintorín mali za ľubu, kostol a také. Mali zaľúbeno do všetkého, hej, husle robili, aj hrať vedeli, všetko. Boli no, všetko vedeli. No môj otec mali aj vysielačku, ja vám môžem ukázať, jak to vyzeralo. To bolo taký štvorček, to vyzeralo ako bandáska, malo hore ako antény, a bolo zavalené také jak prší plášť. Potom ju zakopali, lebo bolo veľa Nemcov, sa báli. Z toho, čo bola vysielačka zavalená, tak otec mi z tej gumy spravil dážnik. Ja som bola na strane s kravami, veľmi pršalo. Mala som dážnik, čo mi otco zrobili. A začali okolo mňa chodiť Nemci. A ma chytali, ochmatovali ma za ten dážnik, že z jakého to materiálu. No, môjho otca zobrali Nemci ako partizana. Ich dali do toho auta. Oni nechceli sa dať, oni boli už také jak divy. No my sme začali plakať, ešte tam ľudia sa poschádzali. Neviem, kde zomrel a neviem, kde je pochovaný. Видите, ня? Не видите? No, видите. Каліз є такий великий, мать така величезна бучиська, що й такого великого хлопа сховать, як я, великого. Гей, видите? Ну та кожний такий стрім, такий бук може сховати одного чоловіка. Ну а в лісі є вело таких струмів, таких буків. Так що може сховати ліс вело людей, так як і за війну. Dobra, skrysiaś to? Bo to wszystko poznamy.
sme sa s kamarátom obrali do lisa na drva. A tam nás uchopila německá hľadka. I my tako na nás, že partizáne, bo si думали, že sme partizáne. No i kamarát znal všetko po německy, tak im osvítli, že oni žádné jako ne partizáne. No i tak sme sa vomotali i z toho lisa i vera Bože, ja si to kde podumal, že som sa druhý raz narodil. Sme išli z hory raz do našeho valalu a svítli nás partizány. Ale to boli partizány z toho druhého valalu. A oni dumali, že sme špioni, bo nás nepoznali. A dumali, že sme špioni za to, bo že sme nás videli, jak sa prochádzame s tými Němcami todi. No a prísam Boh, bo nás takové na mieste zastrelili. No a našťastie nás tam nakotrí ľudí z toho druhého valalu poznali, tak neochabili tak. No vera Bože, todi sme sa možno tretí raz narodili. Na zdravíčku. No a tak sme sa vernuli domov. No ale sobie думаме, že tá chlope na bizovni holodná, tak treba im dať šo opeti, dať nejaké provia. No tak vzali sme tam, čo bolo doma, tak ideme. Naraz pozerám, pozera divina, a to hľadka, maďarské vojaci. Maďari, no tam schovati sa, tak sme sa schovali do oboroha. No ale oni nás zbačili, jak baču. Prešli, našli nás, vyťahli i pobrali nám i palinku, i proviant. No, ale na moju dušu ja sobie тогда подумав, že četvrtý raz im sa narodil. Та 10 років мав тоді, та не хотіли мені дати 255-ку. Та як є то можна? Та отбой був, а вік не був. Та що мам робити? На кого се обернути? На позицію девушка провожала бойца. Темной ночи простилася на ступеньках крыльца. И когда за туманами виден был паренек, где что милая девушка, где что мой огонек. Dukľa, na celý tý dolini sa micno bojovalo. Striľalo, kanón, tank. To znáte, detejska furt zaujímale toto tank, toto kanón, tota technika, motor. No tak sme sa běhali pozerati na toto. Nedumali sme na to, že nás môže zapiti. No a jak prešli toto tank do valalu, tá my detejska sme sa približili gunem, prebíhli sme a z jednoho tanku otvoril sa tot poklop, vyšiel ruský vojak a rozdávali z toho tanku buku ľuďom.
One rozdávali tú muku, ale tú muku mohli prevziať len chlopy. A každý chlop musí sa podpísať osobne, že tú muku prevzal. No a tak na druhý deň prišiel komisár, jeden, pamätám, ja sa na to ešte pamätám, jak chlopec s takou zvízdou červenou, a hovoriť otcovi, že toto včera, što podpisovali tú múku aj tú soloninu dobrovoľní, tak musieť nastúpiť do krásnej armii, do červenej armády. Tak otec narukoval, no a my dieteska ostali aj s mamou sama. No a tak toto, što nechotili íti, bo dakotre nechotili, tak prešli, vzali ich na silu, oblekli do mundírov i vperiod na front. A tak, dakotre došli daleko, a tých, što nezabili, tak dakotre sa dostali až do Berlína. Míňaňo došli s krásnou armiou až do Berlína. Dokonce i medailu dostali za pobedu nad Germániей. A jak se vrnuli domov, tak ji prodali do muzeu za 120 korun. Predtým, jak prišla sovietská armáda, monachy evakuovali. Перший раз utekali pred bolševikami po Prvej svetovej vojni. A teper museli pred nima utekať po druhý raz. Bojali sa, že sa im NKVD pomstiť. Monachy odošli napered do Bratislavy a potom do Ameriky, kde sa usadili v meste Jordanville. Keď monaster vypalili Nímci, ľudia sa utišovali, že sobie postavia nový. Monachy hovorili, že múdrosť je v ľuďoch, ne v kameni. Jediný, ktorý tu zostal, bol monach Savelij. Hovoril, že pastor nesmie nikoli zochabiť svoje stado. Keď prišli Rusi, Savelij sa spokojne molil u chráme. Sám bol prekvapený, že sa Rusi k ňomu slušne chovali. O rok píznejšie mu ponúkli funkciu na MNV u Svidniku a Savelij ju prijal. Na začiatku ľudia bisidovali, že konať hrišni. Monach by predsa nemal vykonávať takú svitskú funkciu. A він to robil ešte pre bolševikov. Tak sa z monacha Savelija stal súdruh Savelij. Savelij ležal na seredine chrámu na zemli, ruka mal rozťahnuté do kríža a furt sa molil. Bol jak bezvedomý, nedalo sa s ním nijak pohnutý. Museli ho 5 chlopy podňatí a odnesti na faru do vtodišného popa. V chrámi sa silno preholodil, museli zaklikať doktora. V takom bezvedomí bol Savelij 7 mesiacov. Potom umer. A keď umeral, zemenuje sa na ňo nikto neprišiel ani posmotriť.
Tak skončil monach Savelij, človek, ktorý sa hrišil. A veľkým pokaňom chotil spasiť svoju dušu. Boli sme dvome bratia, rodiči nám skoro merli, zostali sme a museli sme sa trapiť na gazivství, jak sme znali. Počas vojny brat mi chpal na poli, ho trafila čerepina, hej, a nedalo sa ho dovesti na cintorín, tak sme ho tam aj pochovali na poli. To bolo po takom stromom na poli, tam bol pochovaný a tam ostal ležatý. No prišli za mnou, že som podpísal prihlášku do družstva. Ja s tom nesúhlasil, nepodpísal mi, poslal mi het a s tom to skončilo, že nepodpísal družstva. Zobrali nás na miestny národný výbor, všetkých. Tam že nám dajú lepšie podmienky, pritom všetkým nám nedali podmienky, žiadne, ale nás zobrali a zaperli. Hej, všetkých, aj sme tam boli pohromadi, že sme nepodpísali ako družstvo. Hej. Taký to bol systém, hej, a tak robili so chudobou, s ľuďmi. Tak mordovali, že to až neslušné bolo, že to nejak nepasovalo s ľuďmi toto robiť. Potredili nás po celoch, každý sme boli svoji celi a išli nás klamať, že tamten už podpísal a to nebola pravda, to len nás klamali predtým. Boli sme 6, ktorí sme nepodpísali družstvo, z toho 5 sme hmerli, ostal ja sám. Ja počas, jak mňa tam trapili v väzeniu, hej, podpísal družstvo, pole mi zobrali, ten strom vyťali, rozorali a doposiaľ neznám, kde sú kosti môjho brata. To také, že ľudia, gazdové sa byli o kúsok zemly, hej, ale takto tá zemľa podá ako nepatrí ľuďom, ale ľudia zemli. Bolo to tak, že ja som bol ako v druhej svetovej vojne som bol vo fronte, nie? No a tam som ochorel, som mal zápchrtový kostenie. Tu mňa tak jednom tajomník bol, to nevolal, aby poč by som išiel tam na Národný výbor, že nebudem ťažko robiť, za písomnosti a takéto to. A vtedy som potom stal až do chodku, sa robil na Národných výboroch. Robil sa záznam na predpísaných televíznych tlačivách jednotlivých kontrolných výstupov. A toto som hlásenie posielal týždenne do Prešova, kde v prípade poruchy dochádzali na odstránenie poruch. No a v tom čase trebalo, keď išiel do Národných výboroch, musel byť aj tým straníkom. No, tak som vstúpil do strany.
komunistické roku 50. A tak som bol do rozpadnutia do 79. roku niet. To len kvôli robote, nie. Že by som mal zamestnanie, inakšie nedalo sa. Takisto boli aj všetky funkcionáre, to aj teraz, čo sú, myslím, že vo vláde, čo sú, že boli tam tiež. Potom sa robí záznam z týchto zrážok a sa zapisuje do denníka, kde mesiačne sa odvádza pre hydrometeorologické Bratislavy, ktoré slúži im pri potreby pozorovania zrážok na celom území, tak aj v našom území. Tak napríklad, keď chodil do kostola, no tak priamo kričali na ňo, že verejno, nie, že chodíš toto, že nemáš to robiť o to. No nie, tak do zamestnania preč. Tie veci, ktoré som hovoril, jedným luchom ich vošlo dnúka, druhé vyšlo vonka, pretože človek už je prestarlý a takže to človek zabúva na všetko. Kostelníkar bol jeden, ktorý už starší bol, to nechal, nebol kto. Tak ja som nastúpil v 90. roku už tu na toho kostelníka, len tak, že on nemohol tak. Nebol kto, a odtedy není kto. Tak. Tú prácu, ktorú som vykonával za svojho života, nechcel by som viacej pracovať, lebo to bola skúška nervoch, rôzne. Radšej by som bol toho robotníka, kde by spokojnejšie bolo pre svoje živobytie ďalšie. Měli v posledních dnech velké problémy s tou jejich orbitální stanicí. To je stanice stará dneska už 11 roků, čili přestárla, čili pochopitelně mnohé z těch zařízení tam vypadávají a nebo neslouží tak, jak by sloužit měli. Kúsok návnady zláka parazita dovnútra a ten, keď už sa raz dostane, cesta na ňo, cesta späť je pre ňo už nemožná. Stáva sa našou korisťou a s tým si urobím toto, čo už ja budem chcieť. A hodím späť. Pôvodne som robil vo zvonárskej dielni, dlho som tam nevydržal, odišiel som. Tam som sa naučil, že každý zvon má svoju dušu a tak ako dušu človeka možno zabiť, tak aj dušu zvona možno zabiť. Mal som také poverenie a chodil som tu v okolí po dedinách. Zvon netreba rozbiť, stačí zobrať kladivo a udrieť na správnom mieste a on stratí zvuk.
Tak ja som nastúpil v 43. roku 15. júna a som prestal v 88. roku pešo. Som prešiel tak 50 000 kilometrov. Som vyplatil niekoľko miliónov korún, to nemôžem povedať, bo to je poštové tajomstvo. Nikomu. Som zničil, zral 40 pár topánok a 18 uniformoch. Rajon som mal Vladimirovu každý deň po obede a cez druhý deň som išiel Vagrinec, Krajné Čarné, Hunkovce, Koriovce. Ja som poznal tak, vám poviem pravdu, Šemetkovce, Vagrinec, ani svoje rodné selo som tam nepoznal, každé detsko. Každého cigana tam v Šemetkovcach, keď išlo ten Gagarin do Znauta, oni chceli len Gagarina, noviny, časopisy také. Jak už Gagarin, táto, ten Gagarinke bol. A to najchudobnejší človek išiel na poštu, tam taká bola. Jutovala, tak zobrala. A to predsa. Koľko bolo to všade zamestnané, to už každý mesiac, čo prišlo. Po vojne dostali uniformy, teraz hej, to bola parada. Sprva som mal vlastne, potom som mal poznejšie už štátne. Detsko bolo zvedavé na bicykli, tam nebolo bicykľu. To sa brali a vzali sa. Prídem bicykle niesť. Boli zažitky. Mal som služobný pištoľu, ale mal som ju. A veľmi som málo používal, pretože som nepotreboval až tak. Tá bola na úrade uložená tam, v pokladni, zavretá. Za svoju službu som sa so zveriatom nestretol. Nikde len som sa stretol s tými kostiami tam cez vršok, keď som išiel do Koriovec. Verte mi, neverte, že doručovania mne sa ľúbilo strašne. To je zdravý vzduch. Ja ešte mám 81 rokov, 16. ročník. Mne nám jak tá smrť pridali. Ja to ešte nemám ten prípad, že som nemohol stať a umrtvé telegramy som doručoval, ale málo. Stalo sa to, ale veľmi málo. V tých telegramoch bolo, čo som doručil. Stalo sa to, no ale málo. Tu je rampa, ďalej nemôžeme ísť, môžem vám otvoriť. Toto už je koniec, tu už viac nie je nič. Ráno, keď prídem do
zvonici, popozerám, či niekto neukradol zvony. No tak Ocko vystaril sa. On veľa rokov zvonil. Pres 80 rokov išiel. Pomalu chodil. Už to pravda, že sily opúšťali ho, ale rád išiel. S jedným zvonom zadzvoním, keď sa služba začína Boža, tak s jedným, s druhým, s tretím a potom, že som dostal ten rytmus, a potom pomala, jak chlapci sme išli. To sa niekedy zvonilo. Každý večer. No, s jedným zvonom. Už na nedeľu, sobotu, večer, tak otec už išiel s 3 zvonami. Aj teraz na mňa prišlo, že ja ešte zakliambirujem, tak ešte slúžim. Keď niekto zomre, tak naraz sa zazvoní. A keď príde taký burja, bliskavica, hrmota, tak zase naraz sa zazvoní. Môj otec dal pred vojnu zvony dolu, zrobil hrob, potedy počúval, že berú zvony. Tak zrobil hrob, že tam sa nevedelo, že či je zvony tam, alebo taká mŕtvola. A tam boli také lípy tam pred cerkoviam, to strašné dačo. A prišla búra a to spadlo na tú zvinicu. Na zvinicu spadlo. No otec zvonil, tedy zvonil, keď taká búra prišla. A to veľa aj pomáhalo. Tá lípa spadla, už zvony prestali zvoniť. No ja tam nemohol sa dostať. Lípa, to veľká lípa, to čudak. No i potom zavolali sanitku, ale to nebolo strašne nič, akurát po krížoch trošku bolo podrapané, že to nebolo vážne. No. Obecnú kroniku som už z uvedených dôvodov zanechal. A som si založil vlastnú kroniku pre vlastnú potrebu, ktorá je systematicky doplňovaná a je v chronologickom poriadku.